Ženy, z týchto vied si berte príklad. Než jdu spát, dám si ho do pusy. Trochu si s ním pohraji a znovu dám do pusy. No z toho, čo je skutočne za týmito vetami, z toho si už príklad neber. Jmenuji se Bria, je mi 19 let a jsem závislá na jedení písku. OK. Je pozoruhodné, že keď chce Bria stavať dom, tak vlastne nejde do stavebnín, ale do pochutín. No Bria má aj svoje obľúbené recepty. Vezmu tortilku, namočím ji v písku a sním to. Skvelé. A ja som sa ako malý čudoval, prečo sa púšť povie dezert. Ahoj Bria, vítaj doma. Spravím ti niečo pod zub? Nie som hladná. Ako to, veď si bola celý deň na pláži? Veď práve. Bože, ty si pič. Ináč, pri tvorení tohto videa som si uvedomil, že presypacie hodiny sú pre Briu doslova čas obeda. Jím ho, když jdu do pokoje, když jdu do školy, když si čtu. Než jdu spát, dám si ho do pusy. Když se ráno vzbudím, mám jeho kousky ještě na zubech. A pri ranej tlačenici série Itong. V každom prípade zubár musí mať radosť. Ale aspoň jej zuby pri dentálnej hygiene nemusí pieskovať. Vedeli ste ale, že Bria mala v detstve kamošku Lisu? Lisa, ideš sa so mnou hrať na pieskovisko? A myslíš si, že tam chodia mačky srať? Myslím, že hej. Tak poďme. Jmenuji se Lisa a jsem závislá na pojídání kočičích chlupů. A toto je čo, Líza? Prázdny tanier? Někdy vám uvíznou v zubech, ale pomocí kartáčku a dentální niti je dostanete ven. No to tak býva, keď lížeš chlpatú mačku. Rozhodně to nechutná jako lidské vlasy. Po prvé, poloprázdny tanier. A po druhé, odkiaľ to vieš? Jmenuji se Even a jsem závislý na vytahování vlasů z odpadu ve sprše. Ale o tom, kamoši, až na budúce. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.